Tu mám Vianoce, tu mám leto, pasuje to k tebe, lebo ty si strelená. Mňa to pobavilo, pretože vlastne opísali mňa. Prosím ťa, čo je toto? To je tá mrvenička. Tak ďakujem, ja som dojedla. Kombinácia rýža, zemiaky, vintage. Rýža za mňa nie je suchá. Chutilo to brutálne. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.